to nie je také zlé. Keď ochorujem ja, tak skrachujeme. No, ty veľa neprispievaš, že Leo, to je totálna finančná príťaž. Haha, po tvojich vtipoch mi je reálne horšie. Vy čo robíte na tých tréningoch? Wrestling? Trénerka stále mení chorošku. A ja nestíham. Do toho choroba... Nedávam to. A nie je to také zlé. Spomeň si, ako sa je slon. Kúsok po kúsku. Už si mi to povedal 100-krát. A podľa mňa je to nelegálne. Kríza, ženy, máme krízu. Babi sa na teba sťažujú. Ak zajtra neprídeš, možno ťa vyhodia zo skupiny. Aj keby si zomrela a stal sa z teba zombie, príď. Neboj sa, mám toľko energie, že nezaspím.